Správy televízie Severka. Vo futgolfovom areáli v Rajci sa uplynulý víkend uskutočnil turnaj s názvom Futgolf Cup 2018. Organizátorom bol Golf Park Rajec a klub ligových kanonierov. Stretávame sa dnes pri turnaji, ktorý má názov Kanonieri Futgolf Cup 2018. Tí kanonieri je pre mňa veľmi také motivačné, pretože môj priateľ Tomáš Medvied, ako prezident klubu ligových kanonierov, túto myšlienku mi prezentoval 3 týždne dozadu a napriek krátkosti času sa nám podarilo sem dostať úžasných ľudí. Pre mňa, čo je prekvapujúce a potešujúce, je, že sú to veľmi akční ľudia, ktorí keď si povedia, tak okamžite ich to chytí za srdce a vedia sa stretnúť, vedia okamžite reagovať. Zaujímavosťou klubu ligových kanonierov je, že jeho členom sa môže stať futbalista so slovenským, prípadne československým občianstvom, ktorý strelí minimálne 100 gólov v najvyšších ligových súťažiach. Turnaj v Rajci je prvá oficiálna akcia klubu ligových kanonierov, ktorá sa uskutočnila za účasti členov, viacerých bývalých reprezentantov a pozvaných hostí. Turnaj, ktorý sa zrodil veľmi narýchlo, bolo to také skúška pred budúcoročným veľkým turnajom, ktorý pripravujeme aj s pánom Peškom v tomto krásnom rezorte Golf Park Rajec. Prídu alebo hrajú priatelia, ex-profi, osobnosti a ľudia, ktorých sa poznáme a chceli sme si v krásnom prostredí zahrať a vyskúšať si niečo, čo v budúcnosti bude každoročnou záležitosťou. Cieľom a poslaním klubu ligových kanonierov je oceniť a vyzdvihnúť hráčov, ktorí preslávili slovenský futbal. Priblížiť ich úspechy ako inšpirujúci príklad ďalším generáciám mladých futbalistov. Futgolfový turnaj v Rajci mal aj charitatívny rozmer. Jeho čestným členom sa stal handicapovaný Danko Magdolen zo Žiaru nad Hronom. Celá myšlienka vznikla to, že keď sme hrali za Internacionál Slovenska, v Žiari nad Hronom, tak som stretol Danka aj s mladým Dankom. A tak skresla taká myšlienka, že keďže poriadame prvý futgolfový cup, tak jednoznačne mi prišla myšlienka, že by Danko aj s Dankom by tu mali byť a že by sme sa potešili všetci a možno nejakým pekným dňom prispeli k tomu všetkému. A to, že Danko sa stal našim čestným členom, si myslím, že to je pre nás veľká podsta a raz do roka, dvakrát do roka budeme udeľovať takéto čestné členstvo za vzácnym osobnostiam. Je to tiež veľká podsta, že sa stal čestným členom takýchto skvelých a ozaj významných stále vynikajúcich športovcov a ľudí. A čo sa týka dnešného dňa, tak je to pre neho ďalší jeden skvelý zážitok. Nielen tá pomoc, čo vlastne a tie dary, čo dostal, ale celkovo strávil tento deň vo veľmi, medzi veľmi príjemnými ľuďmi. A fakt, no, keby takýchto ľudí bolo na Slovensku viac, tak by sa tu asi aj lepšie žilo. Pri mojom tréningu alebo pri mojej kondičke, tak nebol som si istý, či dám aspoň 3 jamky. Tak nakoniec sme ich dali všetkých 18, chvála Bohu. A je to úžasné, je to naozaj úžasná vec, a hlavne keď sú partia. Je to zaujímavé podujatie, sme celkom radi, že sme sa mali možnosť prísť, pekné počasie a je to niečo iné, niečo nové a je to krásne prostredie. Sme radi, že sme mohli prísť si zahrať. Boli sme oslovení vlastne hlavným organizátorom Marekom Holím, keďže je to môj kamarát, tak som prijal to pozvanie a zúčastnili sme sa tejto akcie. My sme veľmi radi, že sme sa mohli zúčastniť na takomto podujatí v takejto krásnej nielen atmosfére, ale aj prírode. Boli sme si už, dá sa povedať, pred takým mesiacom, sme boli prvýkrát si to tu odskúšať. Troška nás to chytilo, je to taký relax popri futbale. A tak, ako to už pri podobných športovo-kultúrnych a spoločenských akciách býva, zvíťazil každý, kto sa turnaja Futgolf Cup 2018 zúčastnil. Krásny deň s úžasným počasím a predovšetkým s ľuďmi s obrovským srdcom. Super vydarená akcia. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete,
pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.